A to je veľmi dôležité, aby ste pochopili, že kázanie nie je preto, aby sme vám vyčítali vaše nedostatky, ale aby sme vás povzbudili k plnšiemu a dokonalejšiemu životu. A teraz máme spoločné shromaždenie, kde chcem hovoriť k mužom i k ženám. Viete, máme na Slovensku jedno príslovie, kto si ako ustelie, tak bude spať. Tak to ešte i vyšpí, to samo je z Polsce. A v Polsku takto sa. Určite sme si veľmi blízki, keď ste to od nás takto zobrali. Chyba jesteśmy sobie bardzo blízci, že vzieliśmy sobie to od Slováków, to príslovie. No ale keď chceme dobre spať a chceme mať tu ten pokoj v duši a chceme, aby tie naše duše odpočinuli, ako je to dôležité, že musíme tie detaily dopracovať. Viete, ja som taký, že keď moja manželka mi povedala, no sprav si posteľ, tak za 5 minút som to mal hotovo. Ale ona ešte 15 minút po mne to upravovala. A hovorí, no ak, proste pozri sa, však to musíš na to dbať, aby to bolo rovné. Vidíš túto čiaru, tá má byť rovná, to nemá byť takto. Bratia a sestry, ono, my sa na tom zasmejeme, ale viete, potom sa mne dobre spí. Keď ja ju posluchnem a keď vidím tú jej pracovitosť a tú precíznosť, tak mne to prináša jeden veľký komfort do mojho. Keď niekde prídem z nákupu, položím tašku a hovorí, na to si už nemohol vyložiť do chladničky. Mňa to nenapadlo. No, nech ťa to inokedy napadne. Rozumiete, ale keď my nanosíme tašky a všetko zložíme len tak dole, tak už potom nemáme kde vstúpiť. Musia byť v tých našich veciach života poriadok. Musíme si vytvoriť vo svojej mysli a vo svojom charaktere poriadok. Pretože keď my v našich charakteroch a našich mysliach budeme mať proste také zamiešané, taký chaos, keď sa nás opýtajú, ako sa máme, tak ani nebudeš vedieť, ako sa máš. To navet nebudeš vedieť, ako sa máš.